s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predavačom holubov povedal: odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané: strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho opýtali: aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Ježiš im odpovedal: zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali: 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Keď bol cez veľkonočné sviatky v Jeruzaleme, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezdôveril. On poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človekovi. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Počuli sme slovo Pánovo. Ježiš prekvapil svojich učeníkov a trochu aj šokoval svojim správaním v chráme. Urobil si s povrázkou bič a s nebom vyhnal peňazomencov a všelijakých prekupovateľov. Odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. To nebol nejaký citový výbuch či nejaký amok, že sa tak nahneval, neovládol sa. To v Bohu nie je. Ježiš má plne pod kontrolou svoje city a všetko. To je to, čo učeníci vyjadrili a popísali jeho správanie. Horlivosť za tvoj dom ma stravuje. To je Božia horlivosť. To je Boh, ktorý je žiarlivý, ktorý hovorí: nebudeš mať iných bohov vedľa mňa, aby si sa im kláňal. Nebudeš si pestovať nejakých božikov, a to ani v chráme, ani nikde inde. Náš Boh je Boh žiarlivý. A záleží mu, aby chrám bol miesto stretnutia s Bohom. Ježiš tým nechcel akoby vymazať alebo ponížiť starozákonné kulty, ale chcel očistiť od všetkých nezriadeností. To je výzva aj pre nás, pre cirkev. Je Boh naozaj na prvom mieste v našom konaní. Je jeho sláva, ohlasovanie evanjelia na prvom mieste, prioritou pre cirkev. Je Boh na prvom mieste v našom srdci. Alebo si Boha používame ako nejaké pobožné pozlátko na dosahovanie svojich cieľov, ziskov. Hlavne ziskov, to všade. Vidíme to aj v našej krajine. Kde to vedie? Aby to nebolo v cirkvi, ani v štáte, ani v našich životoch. A to všetko sa nejak prikryje aj takou nejakou zbožnosťou. Ale Boh nenávidí zlo a hriech. Boh miluje človeka. Každý sme jeho chrámom. Jemu záleží, aby ten chrám bol čistý. On si ho očisťuje. Dnes, keď som išiel statier od sestier, tak v Lumene bola taká výzva, že je pôstna doba a tak je to čas, aby sme si dali do poriadku vnútro a potom slavili Veľkú noc. Ale to predsa nie je pravda.
To nie kupci si dali do poriadku chrám, to Ježiš si očistuje chrám. To my sa potrebujeme priblížiť k Ježišovi a prosiť o Pane, očist ten chrám, zbúraj vo mne všetko, čo tam nemá miesto, všetky modly, všetko, čo ma oddeluje od Teba, všetku tú zisku chtivosť. A On to naozaj robí. Ježiš neskôr umýje nohy učeníkom, Ježiš nás obmýva svojou krvou cez sviato zmierenia. A myslím si, že robí určitý poriadok aj v našej krajine. Vďaka vám, mladí, za odvahu. Zostaňte v nej. Ďalej. Boh je na vašej strane, aj na našej. Tam, kde je pravda, kde je spravodlivosť a láska. Aké znamenie nám ukáže, že môžeš toto robiť? Pýtajú sa o farizei. A Ježiš hovorí, zborte tento chrám a do troch dní ho postavím. To je kľúčová veta dnešných čítania. S tým dodatkom Ježiš hovoril o chráme svojho tela. To nie my tvoríme nový svet, aj keď to mnohí vyhlasujú. To Boh tvorí nový svet cez kríž a zmrtvých stanie Krista. Ježiš, ukrižovaný a zmrtvých stali, je novým chrámom ľudstva pre každého z nás. Je tým novým chrámom aj v nás. Ježišova obeta je novou obetou, ktorá sa bude prinášať na každom mieste po celom svete. Eucharistia, to je to, kde Ježiš zhromažďuje ľud, národy, kde nás približuje k Bohu, kde si nás pretvára, očisťuje a spája s Bohom. Nie iného miesta na tejto zemi, kde sme zjednotení s Bohom. Eucharistia, to nie je nejaká príležitostná oslava, viete? To nie je tu nejaká ľudová pobožnosť, ktorú vykonáme pre Pána Boha. To je stále veľké tajomstvo. Prežili sme už takú onakú svetú omšu, detskú a pohrebnú a svadobnú a neviem, aké všelijaké. A možno túžime, keby taká nejaká omša s väčšou mocou, viete, taká, kde by sa všetko uzdravilo. Ale veď každá svätá omša je s mocou. Samozrejme, že my urobíme všetko, čo máme urobiť, aby sme ju dobre pripravili, ale to je stále to isté. To je Ježiš prítomný s celou svojou mocou, ktorý očisťuje svoj chrám, ktorý ho uzdravuje, ktorý sa nám dáva nepochopiteľným spôsobom. To je ukrižovaný a z mŕtvych stalý Kristus, ktorého sa dotýkame a On sa dotýka nás. To je slávenie Eucharistie. To je to znamenie, ktoré prebíja všetko na svete. A tak aj v tejto chvíli nechceme sa pýtať ako farizei, Pane, ukáž nám znamenie, ale skôr chceme s vierou toho stotníka pokorného aj dnes povedať, Pane, nie som hoden, aby si prišiel do môjho srdca, ale povedz iba slovo. A duša mi ozdravie. Povedz iba slovo, lebo Ježiš má slova večného života. Amen.